Často si o nás, naši kamaráti a ľudia myslia, že sme drbnutí. A pritom vôbec nevieme prečo. Môžete vidieť za nami. Sme veľmi radi, že na Slovensku máme orgány, ktoré ochraňujú našu prírodu a nepúšťajú do lesov bajkerov, pretože je to tu v Alpách katastrofálne, pôda je zničená a príroda, už by som ani nehovoril o prírode. Kokotko, to je taká nuda, furty lanovka, furty lanovka. Vláče, zlaté Karpaty, si všetko si vyšlapeš, všetko, a je tu lanovka zadarmo. A ešte si vezmi, aké sú tie chodníky úzke, tam sa trafíš bicyklom, ty kokos, tu. Potrebujem kombinačky a keďže z celej tejto bandy viem najlepšie nemecky ja, tak si ich idem vypýtať. Prägen Spiegel, ein Regen. Jugendlichen, please. Yeah.